Potrebujete akreditované SEO školenie? Tak máme pre vás dobrú správu. Samozrejme máme akreditované SEO školenie a v tomto videu vám nebudem hovoriť o tom, aké to akreditované SEO školenie je super. Dnes vám práve poviem, kvôli čomu si radšej vybrať školenie, ktoré je neakreditované, teda naše školenia sú aj akreditované, aj neakreditované a ukážeme si rozdiel, v čom to vlastne je a prečo si vybrať neakreditované školenie. Začnem s tým, že na Slovensku majú akreditované SEO školenia len dve organizácie. Keď si pozriete zoznam akreditovaných školení, tak OK, majú problém s HTTPS SSL certifikátom, ale poďme ďalej. Takže dostali sme sa, len je to nezabezpečené, takže bravo, gratulujem. A keď si nájdeme SEO a dáme si pozrieť, ktoré dve firmy majú akreditované SEO školenia, tak sú to v podstate len dve firmy. To sme my, VU Academy a IT Academy. Veľa firiem tvrdí, že má akreditované alebo certifikované školenia, tak nie, akreditované majú iba IT Academy a VU Academy. To znamená, VU Academy to sme my. Keď vám niekto tvrdí, že má certifikované SEO školenie, tak to neznamená podľa zákona absolútne nič. Žiadna certifikácia podľa nejakého zákona nevydáva nič ako certifikované školenie neexistuje. Je to len o tom, že na konci vám vydajú nejaký zdrab papiera. A teraz, akreditované školenie, keď si napíšete do Google akreditované školenie SEO, tak prvé vybehneme my, potom vybehne to IT Academy, takže tieto dve sú iba akreditované, ostatné akreditované nie sú, v žiadnom prípade žiadna Viva Academy, ani nič iné, ani Kurzy.sk, ani nič podobné. No a teraz, akreditované školenie u nás stojí okolo 560 eur, pokiaľ sa nepletiem, 550 a momentálne sa ani nedá zakúpiť a školenie, ktoré je ekvivalent k tomu, je SEO školenie, nie poldenné, ale celodenné a teraz stojí oveľa menej, v podstate asi o 200 eur. A v čom je teda vlastne rozdiel? Rozdiel medzi našimi školeniami akreditovanými a neakreditovanými nie je absolútne žiadny. Jedine ten, že na konci akreditovaného školenia SEO alebo aj iných našich akreditovaných školení vy musíte zložiť skúšku, ktorú musíte zložiť na určité percentá úspešne, inak vlastne nedostávate akreditáciu a inak musíte opakovať túto skúšku na vlastné náklady. Je za tým samozrejme kopec byrokracie a my keďže ponúkame ako jediný individuálne akreditované školenia na Slovensku v rámci marketingu, teda minimálne SEO, PPC, Google Ads a tieto ďalšie tvorba webu, tak u nás v podstate na to školenie sa musíte dostaviť. A my v podstate, keď sú akreditované školenia, tak nahlasujeme počet účastníkov a hoci kedy môže dojsť vlastne kontrola, skontrolovať mená, či tam sú, či prebieha to vzdelávanie podľa daných osnov a ďalšie takéto administratívne záležitosti. A pokiaľ sa stane, že vy zrušíte to akreditované školenie v ten deň, že neprídete, tak my z toho máme vážny problém, lebo keď dojde ako keby ten garant tej akreditácie skontrolovať, či to školenie prebieha a vy tam nie ste, tak nám môžu dokonca až zrušiť akreditáciu, lebo to je podvod a naše školenie, alebo školenie akreditované sa musí nahlásiť, že je zrušené. To znamená, že pokiaľ vy poviete, že dobre, neprídem, tak my musíme nahlásiť, že toto školenie neprebehne a musíme to nahlásiť 24 hodín dopredu. Takže pokiaľ niekto príde v daný deň, tak môže z toho byť veľký prúser. A kvôli tomu je u nás absolútne jedno, či si vyberete akreditované alebo neakreditované a každého sa snažíme presvedčiť, že netreba to akreditované školenie, že to isté školenie rovnakým rozsahom, rovnakou kvalitou, všetkým je aj to neakreditované, len na konci nemusíte robiť skúšku, ktorú musíte spraviť. Takže toto je jediný rozdiel medzi našimi akreditovanými SEO školeniami a neakreditovanými SEO školeniami a tu len upozorňujem, naozaj si treba dať pozor, že kto má a nemá tú akreditáciu, takže na Slovensku v podstate na SEO majú len dve firmy akreditáciu, IT Academy a VU Academy. Dobre, to bolo všetko, to bol vlastne rozdiel medzi našim akreditovaným a neakreditovaným školením. Všudy rozdiel v kvalite školenia tam žiadny nie je, len na konci nemáte skúšku a tým pádom nedostávate oficiálnu akreditáciu, ale inak si odnášate tie isté zručnosti, tie isté skilly a tie isté vedomosti, takže určite sa to oplatí. A len taká sranda, že v rámci SEO školenia
je možno fajn si vyberať aj, že kto sa nachádza prvý v Google a to sme my, takže neváhajte, pokiaľ máte záujem dozvedieť sa o SEO a pokiaľ máte záujem optimalizovať si vaše webové stránky, tak neváhajte prísť na naše školenia, či už akreditované alebo neakreditované, je to v podstate jedno, len tie akreditované sú o dosť drahšie. Dobre, teším sa na vás, vidíme sa na školení, vidíme sa pri ďalšom videu a ak sa vám to páčilo, dajte like, dajte odber.